teraz toto je part 1 príbeh Zamilované bohaté hrdličky. Takže tak nerešte prosím vôbec. Ach, mama, hovorila som ti, že sa neukážu. Dobrý deň, Dropery. Dobrý deň, pardon za ňu. Dobrý deň, ja som vpade. Poďme toto napríklad. Ach, mama, ja sa prepadnem pod zem normálne kvôli tebe. Ach, čo zbudá? Nič. 20 minút neskôr. Prepáč, že ahoj. Dobrý deň. Ja som ti ahoj, mama. Tak ale ona nie je reálna mama. Ani nie ste zobratí. Stačilo. Fajn. Čau, ja som Oliver. Ja Vicky. Akože si dali rukou. Mama, možno už ísť. Poďme, lebo tie deti sú nedočkavé. Kto povedal, že ja som nedočkavé? Ja som to ani nechcel ísť. Je zoznamovačka, tak presne ty debil. Fajn. Ideme tu, alebo vlastne nie, máme lepší stôl pre nás. On tam požiada o ruku, hej? Musím sedieť s ním akože? Veď ho nepoznám. Tak ja vám si sedme aj tak nám v ničom nevyhovuje. Vezmeš si ma? Jasné. Whatever. Ďakujem, ty si zlatý. Dobre, počkaj, idem dať čo objednať. Oco. No. Neobjednaj makronky. Pošuškal ocovi, že jej má jahodový koláč. Jahodový koláč. Jahodový koláč. Makronky. Whatever, my si dáme napríklad toto. Whatever, fakt, akože. It's so annoying. Toto máte v mobile, hrajte sa spolu. Čo spolu? No tak to zabudíte. Hej, a tento mobil je pre devčatá. No bože, neposierte sa vy dvaja rozmaznanci. Je to objednané. Čo si to povedal? Však ty si ma tak bože. Okej, potom po 20 minútach čo to objednaný. Dobrý deň, to je vaše objednávka. Jasné, toto je naše. To je moje a toto je koho slečený tam. Dovidenia, Dobre, rýchlo ideme tak už to zjesť rovno, lebo dobre, poďme už poďme už, hej. By the way, šli k ním domov. Prišli k ním domov a oni šli ja som debil. Sa pozriem na nové izby, lebo Vicky s tou jej mamou budú tam bývať, hej. Tieto dve Doriti, tieto dve budú bývať spolu a títo, no napríklad, že toto je jeho izba, hej. Toto je ich izba a toto je jej izba. Tá izba je pekná. Ďakujem, pán Novák. Môžeš mi hovoriť, ocino? Tak ďakujem, ocino.
whatever, ja chcem prosím mobil, ja sa nudím tu. No, tak vidíš, deti si zvyknú na seba a tak no. Vieš, ale mohli by sme im dať čo kúpiť alebo dať čo na to hranie. Ach, ja nemám ani mobil, ani nič, lebo mama mi ho zbala, whatever, proste. Opa. Ocina, nemohli by sme ísť nakúpiť aj z Vicky a pani Hrudovou. Môže mi hovoriť mama. Tak s mamou, všetci 4. Hej, ale kedy? No teraz. Fajn, dobre, zavolajú. Vicky, potom idem. No, ideme nakupovať. Ok, tak poďme. Hej, poďme. Tie deti zostali doma a rodičia si nakúpiť darčeky pre deti, lebo oni majú spoločnú oslavu. A vlastne ich deti majú zajtra narodeniny, takže idú chystať veci na oslavu, ktorú musí ešte kúpiť, takže deti sú vonku s kamarátmi a oni donesú tie darčeky a dajú ich teda skrývajú do ich izby. Ok, takže rýchlo to skryť, lebo Torici, mne sa to zaseklo. I hate this because look at this. I can't. Musím sa mi takže uvidíme sa u ďalšieho partu, lebo sa to pokazilo. Bude part 2. Je to part 1 toto.